Dobre, poďme rovno na vec. Dnes máme pred sebou tému, ktorá je pre skúšku z európskeho práva, no povedzme si na rovinu, absolútne kľúčová. Je to otázka číslo 32, priamy účinok smerníc Únie. Ak túto tému pochopíme, máme v kapse podstatnú časť bodov a poriadny kus sebavedomia k tomu. Takže, o čo vlastne ide a prečo okolo toho právnici robia takú vedu? Náš plán na tento výklad je úplne priamočiary. Začneme rýchlym úvodom, prejdeme si prísne podmienky, pozrieme sa na ten kritický rozdiel medzi vertikálnym a horizontálnym účinkom, nevynecháme záchranné mechanizmy a na záver si to celé zhrnieme do perfektnej skúškovej odpovede. Takže, časť prvá. Úvod do priameho účinku. Pripomeňme si najprv základné pravidlo hry, teda ako tieto smernice vôbec fungujú. Článok 288 Zmluvy o fungovaní EÚ. Smernica. Viete, na rozdiel od takých nariadení, ktoré platia okamžite a pre všetkých, smernice sú skôr, predstavte si ich ako inštrukcie pre štát. Sú záväzné v tom, aký výsledok sa má dosiahnuť, ale štát si ich musí najprv transponovať. To znamená, že musí prijať vlastný domáci zákon, ktorým tie európske pravidlá prenesie do praxe. Bez tohto jedného medzikroku smernica sama o sebe pre bežného človeka akoby neexistovala. Lenže, a tu sa dostávame k jadru celého nášho problému, čo sa stane, ak štát jednoducho zlyhá? Predstavte si situáciu, štát má jasnú lehotu, ale smernicu nepreberie. Alebo to urobí veľmi neskoro. Alebo ju síce preberie, ale do domáceho zákona to napíše úplne zle. Občan tak zrazu prichádza o práva, ktoré mu Európska únia garantovala. A to len a len preto, že štátna mašinéria niekde pochybila. Nezdá sa vám to nefér? Presne tak. A tu súdny dvor prišiel s absolútne geniálnou právnou logikou. Štát sa predsa nemôže postaviť pred súd a povedať: haha, milý občan, nemáš na toto ochranu, lebo my sami sme porušili povinnosť a zabudli sme prijať zákon. To by bol neskutočný gól do vlastnej brány. A toto je ten moment, kedy doktrína priameho účinku prichádza na scénu. Nikto, a duplom nie štát, nesmie ťažiť zo svojho vlastného zlyhania. Toto je veta, ktorú pri skúške zaručene vytiahnite. Dobre, ideme na druhú časť. Podmienky uplatnenia. Kedy teda ten priamy účinok reálne dostane zelenú? Toto je vašich 5 zlatých pravidiel a musia byť splnené všetky naraz. Poprvé, transpozičná lehota už musela uplynúť. Kým má štát čas, priamy účinok neriešime. Po druhé, smernica nebola prebratá vôbec, alebo bola prebratá zle. A teraz body 3, 4 a 5. Samotné ustanovenie tej smernice musí byť jasné, presné a bezpodmienečné. Čo to znamená v ľudskej reči? Znamená to, že radový sudca niekde na okresnom súde si musí vedieť smernicu otvoriť, prečítať a hneď vidieť, aké právo občan má a akú povinnosť štát porušil. Ak je text len nejaký vágny prísľub, tak priamy účinok jednoducho nevznikne. Ak chcete u skúšajúceho naozaj zabodovať, tu je vaša šanca. Rok 1974 a slávny prípad Van Duyn. V tomto prelomovom prípade súdny dvor vôbec prvýkrát výslovne priklepol, že áno, za týchto prísnych podmienok sa jednotlivec môže postaviť pred Národný súd a dovolávať sa priamo textu smernice proti štátu. Je to historický míľnik, z ktorého to celé vychádza. Presúvame sa k tretej časti. A tu prosím zbystrite pozornosť, lebo toto je absolútny chyták. Rozdiel medzi vertikálnym a horizontálnym účinkom. Medzi týmito dvoma pojmami je priepastný rozdiel. Smernica môže mať vertikálny priamy účinok. To je vzťah občan versus štát. A toto je povolené. Občan žaluje štát, pretože štát urobil chybu. Na druhej strane tu máme horizontálny účinok, teda situáciu, keď sa občan súdi s iným občanom alebo trebárs so súkromnou firmou priamo na základe smernice. A hádajte čo? Toto súdny dvor prísne zakázal. A dáva to zmysel. Ako sme si povedali na začiatku, smernica je adresovaná štátu, nie bežným firmám. Štát nemôže svojou vlastnou neschopnosťou zrazu hodiť povinnosti na nejakú súkromnú spoločnosť, ktorá s tým vlastne nemá nič spoločné. Tu je jeden skvelý praktický tip. Kto všetko spadá pod ten tzv. Štát pri vertikálnom účinku? Zďaleka to nie sú len ministerstvá. Sú to aj úrady, súdy, mestá, obce, dokonca aj verejnoprávne inštitúcie. Ba čo viac, patrí sem aj akýkoľvek subjekt, ktorý poskytuje verejnú službu pod kontrolou štátu. Takže ak žalujete trebárs štátnu nemocnicu, bingo, stále ide o vertikálny vzťah a smernicu môžete použiť. Dostávame sa k štvrtej časti, náhradné mechanizmy. Čo reálne urobíme, ak nás horizontálny účinok nepustí ďalej? No predsa nehodíme flintu do žita.
Právo únie nás nenechá úplne v štichu a ponúka nám dva záchranné kroky. Krok prvý – eurokonformný výklad. To v podstate znamená, že náš domáci sudca vezme existujúce slovenské zákony a bude sa snažiť interpretovať ich tak, aby čo najviac zladili s cieľom tej smernice, jednoducho sa pokúsi to právu trochu ohnúť správnym smerom. Ale ak to naozaj nejde, lebo domáci zákon hovorí pravý opak, nastupuje krok 2 – zodpovednosť štátu za škodu. Občan jednoducho zažaluje štát a povie: pozrite, kvôli tomu, že ste zle transponovali túto smernicu, prišiel som o peniaze a vy mi túto škodu teraz nahradíte. Ak z tohto výkladu urobíte na skúške show s konkrétnymi menami, máte to vyhraté. Pri eurokonformnom výklade určite spomente prípad Adenauer. Tam sa riešila lojálna spolupráca sudcov, no a pri zodpovednosti štátu za škodu? To je legendárny prípad Francovič, úplný pilier európskeho práva. Hoďte tieto dve mená do svojej odpovede a komisia bude nadšená. A blížime sa do finále. 5. časť. Váš ultimátny kontrolný zoznam pred skúškou. Takže poďme si to energicky zrekapitulovať. Pamätajte si, smernica sa má v prvom rade transponovať. To je úplný základ. Priamy účinok je len záchranná brzda, je to výnimočný následok zlyhania štátu. Musela uplynúť lehota a text smernice musí byť jasný, presný a bezpodmienečný. A pozor, účinok je výhradne vertikálny, teda voči štátu. Medzi súkromníkmi, zabudnite, tam to nefunguje. Ak priamy účinok padne, máme v zálohe eurokonformný výklad alebo zodpovednosť štátu za škodu. Máte to? Výborne. A na úplný záver jedna provokatívna myšlienka na zamyslenie. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, že keďže je horizontálny účinok zakázaný, nevytvára to vlastne obrovskú nerovnosť? Predstavte si, že vy pracujete pre štát a vďaka priamému účinku sa k svojim právam dostanete. Ale váš kamarát, ktorý robí pre súkromnú firmu, túto možnosť nemá. Je toto férové? Táto dilema rezonuje medzi právnikmi už 10 ročia a je perfektným dôkazom toho, že právo EÚ je živý systém, ktorý neustále hľadá tú správnu rovnováhu. Verím, že vám tento výklad pomohol a na skúške to teraz určite zvládnete na jednotku.